Obzrite sa okolo seba. Ako vyzerá vaša domácnosť? Áno, tvoria ju aj spotrebiče a technológie, také, ktoré robia váš život jednoduchším. Spájajú vás s blízkymi a pomáhajú vám žiť naplno. Váš život je totiž taký, aký je váš domov. Všetko, čo potrebujete pre inovatívnu domácnosť, nájdete na e-shope domos.sk. Veľké a malé spotrebiče, elektro, sanita, záhrada aj šport. Viac než 10 000 produktov skladom, 30 rokov skúsenosti a odoslanie do 48 hodín. Prezrite si celú ponuku na www.domos.sk.